Že? Tento rok som robil aj Hanušovice a chatu všetko. Tento rok? No. Nie. Tento rok. Nie, na jar. Minulý, ne? Ty, počkaj, nie piču, hej. Až pred minulý vlastne, tak. To bolo predtým, jak si odchádzal vlastne do Afgánu. Minulé leto, no. Idete tam so mnou, či vás vyhodíš hore? Zláči, chceš sa pozrieť? Kde? Na náš Umíra? altán, čo sme teraz robili? Dobre. Nie Umíra, to je v strede, záhrada. Hej? Dobre. Teraz o poschodení. V pohode.